Bohuž. Mohl by som mať jednu otázku k tomu novému poriadku? Nemôže to počkať? Nie, možno to budeš musieť prepisovať. Počúvam. Dobre, tak ten bod, v ktorom zakazuješ prinášanie a konzumáciu alkoholických nápojov na fare. Áno, bod číslo 4, čo je? Bod číslo 4. Tak nemohol by si tam pripísať výnimku pre mňa? Pre teba? Prečo? No. Tak lebo ja som zúfalý. Ja za normálnych okolností nepijem, vieš? Ale ja musím. Ale v žiadnom prípade. Prepáč, nemusíš to celé prepisovať. Tam stačí, keď dáš na konci tohoto bodu, dáš hviezdičku a potom dole hviezdička a tam to bude vysvetľovať, že neplatí pre Jula Bobana. Julo, ty dobre vieš, že som zásadne proti alkoholu. Svoje problémy si musíš vyriešiť inou cestou. Akou inou cestou? Ja žiadnu inú cestu nevidím. Svetlo na konci tunela je zhasnuté. Čo ťa trápi? Gabi? Hm. Pozri sa, čo ti ukáže. Pozri sa, čo si dala na svoj profil. Nezadaná. Teraz to tam dala pred chvíľkou. Tak nie je toto dôvod na fľašu vodky? To je. Určite nie, Julo. Pozri, ja viem, že to bolí, ale musíš to vydržať. Musíš vziať na ramena svoj kríž. Dobre, ale nemohla by pre zmenu trošku trpieť aj ona? Už len zo slušnosti. Julo, utrpenie blížneho nám nesmie spôsobovať radosť, veď to je hriešné. No. Dobre, Aleš, vedí, ja trpím, mne ubližuje, vedome, cielene, ju to baví, naschvál. Pozri, dobre, tak myslí na budúcnosť. No, možno aj po boku nejakej inej ženy. Myslíš? No, no, pozri, určite bude lepšia ako Gabi. A poďakuj Bohu, že ti dal takúto príležitosť. Aha. Dobre, keď to takto nahlas hovoríš, tak to má logiku, je to pekné. No. Čo aj keby som nemal teba a Kovača, ja zhyniem. No, vidíš, všetko bude dobre. No. Dobre. Dobre, keď už nemôžem chlastať, tak nepozrel by si so mnou film? Julo, ja mám teraz robotu. No, prosím, to sú nejaké 2 hodiny, prosím. Ja nemôžem pozerať sám. Dobre. Dobre, pozriem si s tebou film. Navrhujem životopis svätého Ignáca. To by ťa mohlo postaviť na nohy. Hm? Ko? Mňa nakopne iba jedna brutálna romantická komédia. Julo, to hádam sa, nebudem pozerať teda romantické. Presne, slúbil si mi to, slúbil si mi to, poď. Ja mám pripravenú výbornú s Juliou Roberts, prosím ťa, poď.